Takže teraz nás čaká posledná prezentácia dvoch pánov, ktorí sa neformálne nazvali Miro a Láco a majú hovoriť o niečom, čo ani dopredu nechceli prezradiť. Ja len poviem, že Miroslav Klím a Ladislav Matej sú dvaja členov malej, ale veľmi aktívnej skupiny Ružomberkom Bajkom, ktorá bojuje za zlepšenie podmienok pre udržateľnú mobilitu a sú známi verejnosti aj z popularizačných videí. Na túto konferenciu prichádzajú a teraz neviem, že kde sú. Výborne. Postavili sa. Nech sa páči, páni, poďte. Budete mať v dispozícii jeden mikrofón, tak si ho potom striedajte. Ja vás poprosím, ja všetkých, ktorí som teraz vymenoval, mohli by ste chvíľočku tlieskať, ja som máme slúbil fotku, že jej pošlem, že ako tlieskate. Keď poviem teraz. No, moja úloha je naťahovať čas, Miro má prezentáciu totižto na 8 minút a dostali sme 20, takže idem postupne. My sme partia štyroch chalanov z Ružomberka, toto je Roman, on je pracovitý strašne, takže on je teraz v robote, on fakt nemohol prísť. Toto je Mišo. Mišo sedí tam. Mišo, zamávaj ľuďom, nech vidia. A o Mišovi vám prezradím niečo, čo sa nemá hovoriť. Mišo s nás zarába úplne najväčšie prachy. To je fakt, že to je pán manažér, ktorého si kupujú veľké nadnárodné spoločnosti. Teraz ho vyhodili, lebo bol niekto ochotný robiť tú istú robotu za menej peňazí. Takže ak by ste hľadali špičkového manažera, tak tam je Mišo. No a potom tu je Miro. Miro je typicky tým, že on je s nás najmúdrejší. To je proste ten mozog tej organizácie. A niektorí ako zlé jazyky tvrdia, že dokonca je aj trošku krajší ako ja, ale ja tomu celkom teda neverím. No a ja som Laco. A k sebe ako keby ja nemám čo povedať, len možno tak málo, že Dan Kolár, kde si? Ešte si neolutoval, že si nás tu teda zavolal? Že to tu takto ničíme, lebo ja o bicykloch vôbec nič neviem. Ale chcem ti poďakovať za tú krásnu čiapočku, čo si nám dal. Včera si hovoril, že treba akože si brať príklad od tých najlepších. A ja som si všimol, ako to nosí pán primátor, tak ja som si uvieš vo vlaku včera dal. A podľa mňa sa ľuďom páčil vzor Dan, lebo úplne každý pozeral. A keď som prišiel domov, vieš, Katka mi hovorí, že to čo máš na hlave? A ja hovorím, že čiapku, vieš, to sme dostávali. Budem pýtať od Dana aj pre deti, tak ona mi hovorí, že tá je úplne skvelá, Lacko, tu si môžeš brať aj do sprchy, aby ti vlasy, vieš, nezvohli. Takže Dan, ešte raz veľká vďaka, fakt čiapočka mala úspech. Ale poďme teraz k téme. Stačí? Hej? Dobre. Tie podstatné veci vám povie Miro, lebo ja fakt akože o doprave a o cyklodoprave vôbec nič neviem. Ešte tu si zabudol povedať. Prepáčte. Ja chodím všade autom, ale ja som sa to tu bál povedať, že by ste ma potom zbili, keď odtiaľ to odídem. A úplne bez problémov parkujem na chodníkoch. A fakt si nemyslím, že by to bolo nenormálne. Pre mňa ako pre Laca je to úplne normálne. No tak díky Laco za milé slova úvodné. Ten čas máme akurát, takže si to zvládol super. No a on má strašne jednoduchú tú úlohu vždy, on je ten akože ten sprostý a škaredý. Takže bohužiaľ na mňa zostala tá druhá. No a ja by som chcel povedať, že teda dúfam, že všetci, čo ste tu, tak že pre vás to, čo hovorí Laco, nie je normálne. A že teda to parkovanie, to by som poprosil teda hlavne preložiť, že tým zahraničným hosťom, že parkovanie na chodníkoch naozaj nie je normálne, aby si to uvedomili. A zároveň by som chcel teda veľmi pekne poďakovať takisto organizátorom tejto konferencie za to, že spolu s ďalšími inými, ktorí sú tu,
ale aj ktorí tu nie sú, že sa im podarilo to zmeniť a Slovensko sa už od 1. októbra budúci rok, voilà, zaradí medzi civilizované krajiny a parkovanie automobilov len tak na chodníkoch bude zakázané. Takže ešte raz veľká vďaka, aj mu môžete zatlieskať im teda všetkým, čo sa na tom podielali. No, takže to je tá super správa a to je, neviem, či nie je aj posledná dnes, pretože my v Ružomberku, neviem, či to poznáte trochu, my tam, podľa mňa hlavne kvôli tomu vzduchu ako dobrému, čo tam je, tak my stále rozmýšľame nad vecami a my sme zistili, že od toho 1. októbra 23, teda budúceho roku, nastane obrovský problém. Neviem, či vás to napadlo, ale možno máte otázku, že pre koho nastane problém. No a my sa teda radi zamýšľame a zistili sme, že nastane problém a ten problém nastane hlavne pre majiteľov aut. Teda nás všetkých. My totižto od 1. októbra 23 nebudeme mať kde parkovať. A my budeme hrozne nervózni. My budeme normálne, nechcem to tak povedať, ale nasratí. A budeme nasratí, pretože budeme dostávať pokuty. A neviem, ako možno, ako Mišovi to je jedno fakt, on zarába veľké prachy, ale možno väčšina z vás to celkom aj pocíti na tých peňaženkách. No a všetko ten hnev, tá zlosť, to sa proste všetko bude valiť na tých zodpovedných a to budú tie samosprávy, teda hlavne mestské polície, ktoré budú musieť platiť ďalšie kurzy sebeobrany pre tých pracovníkov a tak, aby to zvládli celé. No a vlastne na toto celé sme prišli a my totiž to vždy ako naozaj, keď objavíme nejaký problém, čo sa nám teraz podarilo, tak v podstate sa vždy snažíme nájsť za nejaké riešenie. No. No a tu sme vlastne prišli na to, že my potrebujeme kampaň. My potrebujeme kampaň a no a teda sme tu preto, aby sme tú kampaň nejakým spôsobom predstavili. A tá kampaň bude totiž to ako v podstate je veľmi jednoduchá. Potrebujeme včas a vopred informovať dostatočne tých majiteľov motorových vozidiel, teda na všetkých. Tam sa inak veľmi páčilo prednáška kolegu tu nás z ministerstva vnútra. Ja som aj teraz hrozne v strese, čiže to, čo ste vy rozprávali, ja som vôbec nevnímal, ale jednu vec som si zapamätal, že keď ste hovorili, že kto je to cyklista, tak ste tak super povedali, že no ale to vy viete, kto ste. No a to je jediné, čo som si teda zapamätal z tej vašej. Čiže to som tým chcel povedať, že tí majitelia auto sme asi všetci. Asi všetci my tu. A ja by som bol rád teda, keby aj vy ste povedali raz, že cyklisti to viete, ako vyzeráme. Nie vyzeráte. Alebo kto ste. Že by ste skôr povedali, že kto sme. Takže to je to dôležité, že potrebujeme včas a poriadne informovať tých majiteľov motorových vozidiel, lebo na nich sa to naozaj celé zvalí. No a my samozrejme sme aj vymysleli, že ako? Letákom. O tom budem hovoriť trochu neskôr. No a keďže my sme len štyri, ako ste mohli vidieť na tej prvej fotke, čo o nej hovoril Laco, tak samozrejme, že to sme neschopní toľko letákov proste ani po tom Ružomberku rozniesť. Taká informačná kampaň, to je strašne ťažké. Tak sme zase vymysleli takú vec, že my potrebujeme vlastne osloviť verejnosť a to sme vlastne preto aj tu, že čas, vy ste vlastne tiež tá verejnosť. No a zase sme rozmýšľali a prišli sme na to, že komu vlastne vadia tie zaparkované auta na tých chodníkoch. No a tam osvietilo, neviem či mňa, asi mňa, že napríklad ten Dan, oni majú teraz to dieťa malé, ide s tým kočíkom, chudák, a tam stojí to auto na tom chodníku a on nemá kadiaľ prejsť. Takže rodičia malých detí, čo kočíkujú, tých potrebujeme osloviť. Potom napríklad takí ľudia, ktorí nemali toľko šťastia ako my a
a napríklad potrebujú k svojmu pohybu invalidný vozík alebo majú nejaké iné zdravotné znevýhodnenie, tak to je možno tá cieľovka naša, ktorých potrebujeme zapojiť. A ešte kto? Školy. Jaj, no jasné. Školy. Viete, totiž to, tie auta, kde parkujú na tých chodníkoch, tak tam sa napríklad môžu hrať aj deti. To je také, také zaujímavé. A cez tie deti sa vlastne dá dostať aj na tých rodičov. Takže deti sú takým dobrým nástrojom podľa nás, ktorí by mohli sa do tej kampane zapojiť. No a potom, to je teda to, čo som rozprával. No a potom nám napadli ešte firmy, že existujú možno aj zodpovedné firmy, ktoré by sa dokázali zapojiť do tej kampane napríklad tým, že by deklarovali, že tých zamestnanci vo svojom súkromnom alebo aj teda v pracovnom čase nebudú parkovať tie svoje služobné autá a možno ani súkromné na chodníkoch. Ale možno, že by úplne stačilo, keď sa našla firma, ktorá to celé zaplatí. Takže ak ste tu, nejaké firmy bohaté, tak kľudne sa ozvite potom. My už máme aj transparentný účet normálne OZ-ko. Takže kľudne vieme dať aj účet, aj číslo, aj IBAN, všetko. Takže tie firmy. Strašne pomaly, že? No. No a výsledkom tohto celého snaženia samozrejme má byť tá pomoc. Pomôcť chceme tým samosprávam, tým policajtom mestským a samozrejme najdôležitejšie je, že chceme pomôcť hlavne sami sebe, celej spoločnosti a tomu verejnému priestoru, ktorý by mal vyzerať teda bez aut na chodníkoch oveľa lepšie. No, a toto sa dostávam vlastne k tomu, že to by mohol byť ten leták. On, toto je len taký vzor, takže preto je to také malé, že to ani neviete čítať, lebo tam sú napísané úplne blbosti. Ale dôležité je, že my nechceme, lebo viete, vy keď si nájdete, kalka dlho, že? Dobre. Takže mám minútu. Určite ste zvyknutí, že keď si nájdete nejaký, hlavne od polície, niečo za tým stieračom, takže to je zlé, to je proste, to vás pokarhá, aký ste zlí, aký ste hrozný, ako to môžete porušovať pravidlá a tak ďalej, tak ďalej. My nechceme ísť touto cestou. Tá spoločnosť je teraz dosť taká polarizovaná, takže my by sme chceli pozitívne vplývať na tých vodičov. Máme na to ten čas do toho októbra budúceho roku, aby sme tým letákom vlastne oslovili toho majiteľa vozidla, aby sa zamyslel nad tým naozaj, že ten chodník nie je vhodné miesto. A samozrejme, chcem mu povedať, že má to svoje benefity nejaké, že keď sa bude viacej hýbať, zaparkuje 150 metrov od vchodu, že nemusí parkovať úplne pred vchodom a tak ďalej. Chceme ich teda pozitívne motivovať úplne najviac je ten personalizovaný odkaz vodičom. Čiže tá kartička by mala teda obsahovať niečo také, ako že máš fakt krásne elektróny, alebo super farbu, alebo dobrá značka, alebo tak. Aby ich to proste oslovil. No, a vás je tu na zopár, všetci z fachu, čiže ja rátam s tým, že za tento krátky čas ste pochopili, že o čo nám ide. Ale ako toto celé vysvetlíme vlastne celej verejnosti, tak to by vám chcel povedať Laco. My robíme tie videá, no a spravili sme jedno video aj teraz. Možno čakáte, že by to mohla byť nejaká sranda alebo niečo podobné. Nebude. Ja len, to video trvá jednu minútu, takže ak to jemne natiahneme viac, ako sme chceli, tak sa vopred ospravedlňujem. To video má premiéru, robili sme ho pre vás, dokončili sme ho v útorok. Prosím, zvukára, nech to dá poriadne nahlas, spokojne nech vypne ten môj mikrofón. A
Ďakujeme. Ďakujeme.